Dámy, páni, chýba nám ešte jedna pani poslankyňa. Možno sa dostaví v priebehu rokovania, okrem pani Vydarenej, ktorá není zatiaľ prítomná, sa z dnešného rokovania ospravedlnili páni poslanci Zábražný a Halabrín z dôvodu pracovných povinností. To znamená, že je nás prítomných, alebo vás je prítomných 16, to znamená, že sme uznášenia schopní. Preto otváram dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva v Námiave, ktoré bolo zvolené v súlade s zákonom o obecnom zriadení. Podľa zákonu 369 v znení neskôrších predpisov obdržali ste pozvánku, boli zverejnené materiály. Predmetom dnešného rokovania je jediný bod. Preto na úvod sa chcem ospravedlniť, že sme to zvolali takto narýchlo, ale v súlade s zákonom 5 pracovných dní. Dôvodom je to, čo je uvedené v tom materiáli. Chcem sa spýtať, či chcete do tohoto programu dnes ešte niečo doplniť, zaradiť. Keď nie, dám hlasovať o tom, že mestské zastupiteľstvo sa bude riadiť programom tak, ako ste obdržali v pozvánke. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Bol niekto proti? Nebol. Podľa poradia určujem zaoverovateľov dnešnej zápisnice pána inžiniera Martina Podmerského a Petra Podmerského. Dobre, páni poslanci. Ja nemám pred sebou v tejto chvíli pozvánku, ktorú ste žili. Pripomienky a otázky občanov. Nemáme tu nikoho z verejnosti. Poviem ale hneď na úvod, že dnes pred zastupiteľstvom sa obrátila na nás jedna obyvateľka mesta s požiadavkou, aby sme dnes na zastupiteľstve prerokovali jeden bod programu. Kde požiadala v mene občanov Myjavy a Turej Luky, ktorým nie je ľahostajná kultúra v meste, aby mestské zastupiteľstvo dnes prerokovalo najdôležitejšie podujatie tohto roka, a to je 10. júla, z tej výročie prvého pamätníka Milana Rastislava Štefánika, ktorý bol odhalený práve 10. júla 21 na Myjave. A aby sme to neodbavili iba kladením vencov, žiadala by sme to prerokovali na zastupiteľstve. Nedali sme to ako samostatný bod. Každý máme svoj názor. Samozrejme, že mesto Myjava nezabudlo na tento pamätník. Dám vám len tú informáciu, že venujeme sa tomu, pripravujeme publikáciu, oddelenie kultúry na tom pracuje. Bude vydaná k stému výročiu publikácia o tomto pomníku, ktorého iniciátorom bola telovýchovná jednota Sokol na Myjave. Ten materiál bude vychádzať z starých historických dokumentov, aj z brožúrky, ktorá bola vydaná práve v deň, kedy sa tento pamätník odhaloval. Bolo to naozaj 10. júla 1921. Že to nebol teda iba kus kamena, ale že to vždy hlas, alebo bolo to zrkadlom tohoto kraja, kde sa ľudia hlásili hodnota Milana Rastislava Štefánika. Je tam zatiaľ pracovný názov tejto publikácie, bude sa to volať prvý, jediný a jedinečný. Prvý preto, že tento pomník bol prvý pomník v Československu postavený Štefánikovi. Jediný preto, že prežil celé to obdobie, nikdy nebol z tohoto miesta odstránený. Je to jediný pomník Štefánika, ktorý prežil aj normalizáciu, aj fašizmus, aj všetko. A jedinečný preto, že to kubistickou architektúrou je jedinečný v tom, že je obojstranné riešený. Keďže minulý rok ten pomník už vykazoval určite závady spolupráci so stavebnou firmou Stasme, urobili niektoré opatrenia, aby sa nenarušila statika. V tejto dobe sa pripravuje taká väčšia rekonštrukcia týchto vecí. Robíme to, rokuje sa s reštaurátorom, ktorý na budúci týždeň nastupuje na Myjavu. A predpokladáme tú sumu kdesi na úrovni 5-6 tisíc eur, ktoré bude musieť mesto zaplatiť za to, aby sa tam spravili proste určité veci, aby sme ten pomník zabezpečili tak, aby neprichádzalo k nejakým ďalším poškodeniam. Tento reštaurátor príde na Myjavu a bude tu pôsobiť možno 3 mesiace. Ideme totiž to reštaurovať všetky reliefy zavesené na tých obchodných domoch. Budúci pondelok začíname, teda závisí to veľa od počasia, začíname druhým od Myjavanky. Prejdú celou rekonštrukciou, opravou kotvenia, izoláciami, proste všetkým, čo s tým súvisí. Ten náklad nebude malý, bude to okolo 25 tisíc eur, predpokladáme, ale tie reliefy jednoducho už je nevyhnutné takto ošetriť.
S týmto pánom budeme zároveň riešiť aj tento pomník, teda pamätník Štefánika, a takisto s týmto pánom budeme riešiť aj dva pamätníky na Trojej lúke. Jeden je obetiam na Hrajkoch, popravených evanjelikov, a druhý je obetiam prvej svetovej vojny, ktorý je v parku pri evanjelickom kostole. Na tieto pomníky, alebo na ich opravu a údržbu sme získali aj grant a dotáciu, tá bude financovaná z dotačných zdrojov. Je to podstatne nižšia záležitosť, je to okolo 2,5 tisíc eur, ale celkovo do týchto pomníkov alebo pamätníkov predpokladáme, že tie náklady v tomto roku budú kdesi na úrovni 32, možno 35 tisíc eur. Takže keďže pani požiadala a určite sleduje, či sa o tom bavíme, určite sme nezabudli a sme hrdí na to, že to bol jediný, prvý, jediný a jedinečný. Je to fakt. Prejdeme k bodu číslo 4, prevod akcií spoločnosti Spartak. Materiál ste dostali všetci písomne, je tam zdôvodnenie o tejto akciovej spoločnosti. Sme sa bavili pravidelne na každom zastupiteľstve od doby jej vzniku, pri budovaní, pri investíciách, pri navyšovaní imania, nakoniec vždy pri predkladaní záverečných účtov a výročných správ, pretože mesto v tejto akciovej spoločnosti vždy bolo tým hlavným alebo dominantným akcionárom. Vkladali sme tam finančné zdroje a vkladali sme tam aj majetok. Pravda je, že v určitom období vzhľadom na finančnú situáciu mesta to s finančnými zdrojmi do tejto spoločnosti bolo veľmi zložité a aj náš záväzok vložiť 600 tisíc eur do základu imania sme vyriešili tak, že 3/4 z tejto sumy sme vložili pozemkami, ktoré tam boli, s tým, že vtedy sme deklarovali, že raz, keď sa to nejako znormalizuje a budeme schopní, sa s tým vysporiadame a mesto odkúpi tieto akcie. Dostali ste tu všetky čísla, ktoré hovoria o tom, aké tam boli finančné vklady, koľko vlastne je investované do majetku tejto spoločnosti, čo vlastne stojí v tom areáli, aj aká je dneska štruktúra akcionárov. Aj z týchto údajov je zrejme, že je tá značný nepomer medzi tým, koľko sa investovalo a aké sú vlastnícke pomery v tejto spoločnosti. Marek, máš tam aj tú mapku? Toto je areál. To, čo je červeným, je v majetku mesta. Tie pozemky, teraz hovorím o pozemkoch. To, čo je zeleným, je v majetku akciovej spoločnosti. To je ten náš vklad nepeňažný, ktorý sme dali do zákonného imania v hodnote okolo 470 tisíc eur. Vtedy niektorí z vás mali otázku, ako si mesto zabezpečí, že niekto s tým niečo nespraví. No tak, že mesto v tejto spoločnosti malo majoritu a po odsúhlasení dnešného predaja mesto bude mať podiel na úrovni 95%. Ano. Čiže naozaj tam absolútne hrozí. Spoločnosť Spartak v súčasnej dobe nemá absolútne žiadne záväzky, má vysporiadané všetky záväzky, není predmetom žiadnych nejakých trestných konaní, tie so Slovenským futbolom zväzom všetko bolo ukončené, bolo to ukončené v prospech Spartaku Mieľa. Bol tam jeden problém s exekúciou alebo s exekútorom, ktorý obstavil účet. Táto záležitosť je takisto ukončená. V súčasnej dobe právnici Spartaku zvažujú možnosť alebo to, či sa oplatí podať trestné oznámenie na toho pána, ktorý to spôsobil, lebo tá chyba bola niekde inde. Uvidíme, či nám to za to stojí sa o nejakých 56 tisíc alebo koľko súdy niekoľko rokov, alebo to zvážime inak. Muselo by to byť občiansko-právnom konaní voči fyzickej osobe, ktorá zatajila určité skutočnosti a zatajila zmluvu, ktorá sa medzi akciovou spoločnosťou, ktorý on vtedy zastupoval ako predseda predstavenstva, s Spartakom podpísala a uzatvorila. Z toho vznikol potom záväzok, ktorý riešili niektorí iní ľudia. Dneska je to celé uzavreté v poriadku Spartak, okrem toho teda, že má vážne problémy s fungovaním kvôli opatreniam pandemickým, je dneska zdravou, ekonomicky zdravou firmou s zabezpečenými príjmami a so všetkým, čo k tomu súvisí. Takže predkladám tento návrh a preto som to aj skrátil, lebo prichádza z akciovej spoločnosti na adres k zmenám akcionárskej štruktúry a bolo by veľmi dobré, aby jednoducho sme s touto spoločnosťou sa vysporiadali tak, že mesto bude vlastniť celý tento balík a nevzniknú v budúcnosti nejaké pochybnosti. Nechcem moc veľa o tom rozprávať, lebo všetci z vás ste si vedomí a vieme o tom navzájom, že akciová spoločnosť na adres
je rodinnou firmou, že aj vďaka tomu, keď sa pozriete na tie investície, ktoré sa tam dali, je jasné, že to naozaj bolo tak, že táto spoločnosť sa snažila tomu skôr pomôcť, ako ublížiť a dala tam daleko viacej peňazí ako my. Tie peniaze tá spoločnosť naspäť nechce, chce len, aby sme to už uzavreli, aby proste nevlastnila akcie spoločnosti Spartak, pretože v jej portfóliu nemajú jednoducho čo robiť. Tie tam vznikli len preto, že nevedeli sme vrátiť pôžičky, ktoré v tej dobe spoločnosť poskytla, preto sa časť tých peňazí kapitalizovala a časť sa už dávno vysporiadala. Takže nech sa vám páči, dámy, páni. Ešte možno jedna vec, máte to aj v materiáloch, pamätáte si to z decembrového zastupiteľstva a nakoniec aj z novembrového zastupiteľstva, ktorého som sa aj nezúčastnil, lebo som bol vtedy v karanténe, kde sa o tom rozprávalo a na decembrovom zastupiteľstve ste v rozpočte mesta Myjavy na rok 2021 odsúhlasili túto sumu, aby sme proste tento starý záväzok už jednoducho uzatvorili. Nech sa vám páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Todt. Ja sa len spýtam, dal som vám to aj písomne, nikto neodpovedal, tak skúsim sa znova. Či sú to není dve veci, možno, že sa ja milím. Existuje zmluva o postúpení pohľadávky medzi nadresom a mestom Myjava, ktorá hovorí proste o 350 tisícoch a potom tu napríklad dáme odkúpenie akcií nadresu za 350 tisíc. Preto sa pýtam, že odkúpením akcií, lebo áno, mám, pani Suková mi poslala, na adres má 350, teda za 350 tisíc akcie a je akcionárom. Čiže akcie prejdú potom pod mesto, ale ako je vysporiadaná táto zmluva o postúpení pohľadávky v roku 2017, to bolo 17-18 na prelome rokov. Táto pohľadávka už neexistuje, tá zmluva bola vysporiadaná kapitalizáciou požičky. Keď si dobre pamätám dátumy, skúsim, v roku 2015 sme schválili navýšenie imania s tým, že prijali sme záväzok v nasledujúcich 3 rokoch mesto bude vkladať vždy 200 tisíc do toho, aby sa pokračovalo v investíciách. Bohužiaľ, mesto na to reálne nemalo, investície pokračovali. Ten cieľ dosiahnuť úroveň štadióna UEFA, na ktorom sa môžu hrať medzištátne zápasy, sme napriek tomu dosiahli. A keď si pamätáte, hrali sa tu kvalifikačné zápasy 21 a nakoniec hrali sa tu aj pohárové zápasy európskych súťaží nielen nášho klubu Myjavského, ale hral tu aj Trenčín a niektoré ďalšie kluby. Navyše sa tu uskutočnili aj zápasy majstrovstiev Európy junioriek. Myslím, že juniore, keď tu hrali Španielky a neviem kto všetko. Takže spolu na to dosiahli sme. V tej dobe, keďže mesto nedávalo peniaze, investície bežali, spoločnosť Nadres a jej dcerské alebo obchodní partneri sa rozhodli, že proste treba to dofinancovať. Financovalo sa to formou požičiek. V roku 2017 sa to postúpilo, pretože hoci sme v 2015 navýšili imanie, nezrealizovali sme to ešte v roku 2017, stále nebolo kapitalizovaná ani tá požička, tá sa robila až v roku 2018, čiže je tam možno preto táto milí, že z roku 2017 máš postúpenie pohľadávky, ale v roku 2018 na tomto zastupiteľstve sme odpredali akcie spoločnosti na dres a vyrovnali vlastne tú pôžičku. Je to v zápisniciach zastupiteľstva, sú k tomu uznesenia z toho obdobia. Čítal som tvoj mail, že sa nedali otvoriť niektoré zápisnice z rokov, neviem teraz ktorých, 15, 16. Neviem prečo, netuším. Neviem. Odpovedali sme. Áno, neviem. Nie, pretože by sme nechceli možno, že sa otvára len 5 rokov, ja neviem. Áno. Ale ja som si tie zápisnice vytiahol. Lebo neviem, všetci si môžu mať takú pamäť 7 rokov, 6 naspäť, tak preto som si chcel tie uznesenia pozrieť. Evidované sú na našej stránke, ale otvoriť sa nedajú, je tam nejaká technická závada. Dobre, čiže s touto transakciou dnešnou môžem pokladať, alebo vyhľad, keď sa to nedialej zapísalo, že táto zmluva o postúpení pohľadávok z roku 2017 decembra a 2018 podpísané vo februári NAMA. Prečo to tak hovorím? Lebo 20.12.2017 sa podpísala zmluva o postúpení pohľadávky dodatok číslo 1. Tam hovorí o nejakej požičke z tých roku 2013, ktoré sa nesplácali a tak ďalej. A
podľa mňa sa nestihli vtedy im vydať vlastne akcie. A my sme, áno, v roku 2018 síce sme na zastupiteľstve to potom schválili, túto zmluvu. Tým pádom až potom schválili, nastala jej účinnosť, čiže je de facto účinná od februára 2018. Čiže hovorím, touto transakciou sú tieto veci vysporiadané. Áno. Tá požička sa vysporiadala na zastupiteľstve vo februári 2018 zmluvou odkúpení akcií, kde spoločnosť na adres od nás odkúpila, aby sme vyrovnali tú požičku, lebo to bol aj účtovný problém u nich. Ja. Vieš. A aby sme to nejako vysporiadali, je pravda jedna, že toto sme všetko mali spraviť v roku 2017. No. Pozabudli sme na to, prišli na to auditori, tak sme to potom riešili vo februári s tým, že sa teda odpredali akcie. Tým, že tie akcie odkúpime naspäť, je to celé vysporiadané. Neexistuje žiaden záväzok ani z pohľadu, že sme dlžníkom alebo veriteľom voči spoločnosti na adres, ani mesto Myjava, ani Spartak Myjava. Všetky vzťahy sú vysporiadané. Majetok je čistý, není založený v prospech nikoho, není sú tam bankové úvery, sú tam dve blomby na majetku, jedna je s Slovenským futbalovým zväzom, ktorý tým, že prispel na výstavbu futbalového štadiónu 1 miliónom, zároveň sa podpisovala zmluva, ktorú sme schvaľovali na zastupiteľstve, že majú právo na medzištátne a iné podujatia tento štadión používať. Samozrejme, že si budú hradiť všetky náklady, myslím, že je to na 20 rokov, až sa nemýlim. A potom je tam od roku 2006 blomba na pozemkoch, ktorá končí v tomto roku. Keď sme stavali priemyselný park Javorinská, mesto muselo dať do zálohy nejaké pozemky, a tie pozemky sú v tomto športovom areáli, čiže na tých červených pozemkoch, ktoré tam vidíte, je zavedené vecné bremeno, ktoré v decembri tohoto roku budeme žiadať vymazať, lebo uplyne 15-ročné obdobie od výstavby a kolaudácie a čerpania finančných prostriedkov na park. Čiže ostane tam jediný záväzok na liste vlastníctva, a to bude Slovenský futbalový zväz, čo ani není záväz, to je vlastne deklarácia o tom, že ho môžu využívať, lebo nám prispeli. Nech sa páči, pán Pusek. Ja by som sa chcel spýtať, že vlastne tým, že kúpime tie akcie od firmy na adres, tým pádom sa stávame 100%, 95% nimi, áno, že bude to mať tým pádom aj výdavkové nejaké náklady pre mesto tým pádom, áno? Alebo nie. Firma na adres skončí aj so sponzorovaním nie, futbalu, alebo? Nie, tu není o to, že spoločnosť chce odísť z toho, čo tu robí 20 rokov, tá zmluva aj na tento rok je uzatvorená, myslím, že na celý rok a nepredpokladá, keď sa nič nestane. Ani to v zmenom akcionárskej štruktúry sa niečo také výrazné nestane. Ano, nehovorím to preto, neprídu tam akcionári, ktorí od zajtra prestanú podporovať na Myjave šport a kultúru, ale je to treba oddeliť proste z iných dôvodov, ale zmluvy, ktoré sú podpísané, budú fungovať a dokiaľ budem mať možnosť do toho. Ja niečo hovorím, nakoniec máte tu medzi sebou kolegu, ktorý je tam dneska generálny riaditeľ, tak určite táto spoločnosť, tak ako pri všetkom, čo sa na Myjave deje, prispieva finančne, bude prispievať. Išlo mi viac menej o to, že ja neviem, vieme, že mesačné náklady sú nejaké XY, ktoré tam treba vložiť, mesto vkladá takýto podiel, ostatní vkladajú určitý podiel, že či teraz, keď firma na adres nám odpredá tieto akcie, či je, bude naďalej pokračovať, na to už ste mi odpovedali, ďakujem, ale že do budúcnosti to nikto nevie. Že len sa chcem spýtať, či sa neuvažoval aj z alternatívou, že nájsť nejakého iného investora, keď ktorý by nájdeme tieto akcie kúpil, lebo málo, poviem takto za seba, čo len tak vidím laicky, že málo miest, čo sa týka, je 100% vlastníkov týchto futbalových klubov. Vieme, že sú to väčšinou firmy alebo bohatí podnikatelia, ktorí toto sponzorujú, že či aby mesto malo na to finančné prostriedky to ťahnať, aj keď na adres raz povie, že nie. Nie, mesto na to nebude mať, aby robilo šport na takejto úrovni. Úloha mesta je vybudovať. To mala byť naša úloha, nie spoločnosti na adres. Má za úlohu to prevádzkovať a zabezpečiť, aby to bolo užívania schopné. Finančné zdroje, 80% finančných zdrojov náš prevádzku športu ako takého je z iných zdrojov, ako je z mestských. Tie naše peniaze ledva stačia na podporovanie mládeže. My sme v minulosti, je tu bývalý predseda predstavenstva Spartaku, vie, že sme mali rokovania s potenciálnymi investormi,
aj slovenskými, aj zahraničnými. Bol tu čínsky investor, veľmi vážny, ktorý chcel kúpiť 50%. Pred 3 rokmi tu bol investor, ktorý predtým bol v Senici. To bola Venezuela, alebo ja neviem, proste taká nejaká stredná, alebo južná Amerika. Mestu Mieva sa podaril malý zázrak, že si tento areál udržalo v celku a v majetku. Nemá tam nikoho, je to veľmi dobré. Samozrejme, keby sa objavil partner typu na dres, áno, že je ochotný to podporovať a bude ochotný za minoritný balík do toho vkladať peniaze alebo prispieť na ďalšie investície, že niekto príde a povie, že chcem prerobiť tú plavare na tú časť na akvacentrum a chcem to... Naozaj nemám problém. Ale na samotnú prevádzku tých športov, tak ako má volejbal, futbal a každý si, kde si pozhánal, drvivú väčšinu peniazy si zhánajú, mesto podporuje ich. Viete, že aj v tomto rok v rozpočte sme navýšili dotácie pre Spartak, aj pre jeden, aj pre druhý, a že ten šport sa snažíme udržať. Takže momentálne, chvála Bohu, aj Spartak Mijava akciová spoločnosť na svoju prevádzku má podpísané zmluvy a do konca roku určite problém nebude. Povedať, že nebude nikdy, ja neviem. Áno, to je vec vývoja v tých obchodných spoločnostiach, toho, čo sa udeje, čo sa neudeje, ale nepredpokladám, že by malo prísť k nejakým problémom. Pozrite sa na FK Turany na Turej Lúke, je tam športový areál vo vlastníctve súkromných osôb. Mesto tam dá za rok možno 3000 eur a celé to funguje. A napríklad dneska pri rekonštrukcii tohoto štadiona to slúži ako zázemie pre všetkých, aj pre tú Mijavu, takže v tomto je to v poriadku. Je tam v tom areáli, vidíte to vyšrafikované, čo je ešte treba podokončovať. V roku 2015 sme prijímali uznesenia, v roku 2018 bude treba naozaj so Spartakom, teraz myslím, jedno to dotiahnuť, vlastníctvo, lebo napríklad my vlastníme pozemok, oni na tom stavbu. Áno, sú tam také veci, kde sme Spartaku stále ponúkali, že nech to má mesto celé v majetku, komplet, pretože celé to prevádzkuje, všetky energie hrady, že naozaj nevidí dôvod, aby sa aj Spartak čoho si obával, lebo mesto dlhodobo do tohoto areálu dáva 400 000 ročne. To je fakt. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som len doplnil, pán primátor, čo si hovoril, že mesto prispieva 80 000, alebo koľko, 72 sme schválili na mládež. 72, hej. Nepokrýva to náklady na mládež, lebo náklady na mládež sú cez 120 000, to je prvá vec. Čiže zase to musí niekto sanovať za nás. A k tým predchádzajúcim obdobiam, čo bolo, viete, že keď mesto bolo v tých ťažkých časoch ekonomických, tak síce sme mali možno niekedy v rozpočte aj 80 000, niekedy 50, niekedy 40, ale mesto nikdy si svoj nesplnilo záväzok. Čiže keď sme mali v rozpočte 80, dostali sme 50, keď sme mali 40, dostali sme 27. Hej. Ale teraz to je kritika do vlastných radov. Hej. Čiže vždycky tie peniaze, ktoré tam chýbali, musel niekto vysanovať a ten niekto bola spoločnosť Nadres alebo pán Peter Halabrin. To je realita, hovorím vám to preto, lebo som tam 3 roky pôsobil v tej spoločnosti, pretože preto nemám absolútne žiaden problém s tým, aby sme to odpredali spoločnosti Nadres. Nie, odkúpili. Pardon, odkúpili od spoločnosti Nadres, lebo zabezpečíme tú absolútnu kontrolu nad Spartakom a samozrejme vytvoríme určitým spôsobom na seba aj tlak, že my sme zodpovední za to, ako v tomto meste sa bude vyvíjať šport. A ja som vám už na zastupiteľstve, keď sme schváľovali rozpočet, povedal, že to je síce fajn, že nám tu privátna spoločnosť financuje šport, ale z dlhodobého hľadiska si myslím, že to je neudržateľné, respektíve si myslím, že to tak nemôže fungovať a mesto by malo to gro toho financovania športovej činnosti prevzať na seba. Preto som vám hovoril, že aby sme zvýšili príspevky na ten šport, či na telovýchodnú jednotu, či na ten Spartak AS na futbal. Chvála Bohu sa nám to podarilo. Chvála Bohu, dneska tí športovci sú v pohode, aj vďaka tomu, že... Nešportujú. Sice nešportujú, ale... To paradoxne... Náklady, treba si povedať otvorene. Paradoxne majú toľko peňazí, čo v živote nemali teraz. To, takže... Zajtra idem na výkonný výbor telovýchodnej jednoty a už tajomník mi hovoril, že stanovíme toľko peňazí, že nevieme, čo máme s tým robiť. Hej. Ale chvála Bohu. Toto som rád počul. Stano, toto ti pripomenem, keď budem mať ísť dotácie, alebo to je dobrá informácia.
Zase to nie sú statisíce, aby sme boli v obraze. Ale hovorím, že na to, čo teraz robia, majú a šetria. Nemíňajú tie peniaze a šetria ich. Hej. Ale takisto áno, potrebujeme aj my ako telovýchovná jednota do niečoho zainvestovať. Čiže hovorím, z môjho pohľadu, skôr je to, by som povedal, naša hanba, že sme to už nevysporiadali skôr, možno tak, jaká bola dohoda. Čiže urobme to, budeme mať svätý pokoj, budeme mať čistý stôl a môžeme aj ten šport posunúť ďalej. Mne sa bude ľahšie dýchať, keď nebude prepojenie našej rodinnej firmy s mestom. Není to dobré. Doteraz sme to neriešili najmä preto, že jednoducho tú firmu dosi musel sanovať, dosi musel držať, lebo my sme to nevedeli. To je fakt. Ešte by som možno povedal jednu vec. V tom areáli, ja som si len tak včera večer dával tak v hlave čísla dokopy, za to obdobie, za tých 10 rokov, tam bolo odtrénovaných asi 35 000 tréningových jednotiek. Vyrátal som to z počtu tých klubov, teda z počtu tých oddielov, čo tam máme. 35 000 tréningových jednotiek, 1500 zápasov. A keby som to rátal na počet športovcov, ktorí sa tam objavili v tom areáli počas celého toho obdobia, tak mi vyšlo asi 500 000 športovcov. Samozrejme sú to tí istí stále, ktorí sa tam točia dennodenne na takej dennej báze. Čiže vybudoval sa krásny areál s perspektívou na 10-20 rokov, ja neviem. Ale super areál, ktorý sa dá využívať a môžu ho využívať naši ľudia, naši obyvatelia. To je všetko, ďakujem. Je to niečo podobné ako kultúrny dom, keď oslavovalo sa 15. výročie kultúrneho domu. A videli sme si štatistiku, návštev, kína, divadla a všetko možné. Tak sme prišli k vtedy číslu blížiacemu sa k 1 000 000. Ľudí, ktorí boli v kultúrnom dome za posledných 15 rokov v takom malom meste. Aj tam je to väčšina, sú to skoro veľká časť sú tí istí, lebo proste uprednostňujú kultúru, tu sú tí, čo uprednostňujú šport, ale máme dve, aj na kultúru, na šport, veľmi dobre vybudované v majetku mesta. Aj preto sme si mohli dovoliť, že to je takýmito farbami vyfarbené podať projekty, kde v týchto dňoch sa rozhoduje na ministerstve školstva o tom, že mali by sme dostať dotáciu vo výške, teraz si nepamätám presne, okolo 100 000 € na vybudovanie tých trojtenisových kurtov, takže dobre. Je veľmi málo areálu na Slovensku, ktoré je vlastný mesta. Veľmi málo. A kde sú není úvery, kde není zaťaženie, lebo nesúhlasím celkom s tým, že mesto malo dávať viac, mesto tam vždy dávalo hodne a veľa, aj keď nemalo sama na seba a na svoje výdavky, tak vždy sme udržali tento areál v prevádzke. Úvery, ktoré sa brali na rekonstrukcii a všetko možné, 750 000 splácalo vždy mesto a investovali sa v tomto areáli cez Sanšport. Takže vždy sme sa k tomu chovali zodpovedne, preto ten areál nejako vyzerá. Sú tam pred nami ďalšie investície, ale to už bude o ďalších možnostiach rozpočtu. Bude sa to viacej týkať tých požiadaviek ľudí smerom ku kúpalisku, k bazénom a k tomu voľnočasovému využitiu. Je tam otvorená vec dobudovania v tom futbalovom areáli tej tribúny D a tej hlavnej časti, ktorá sa len trošku poopravovala, kde bol spracovaný projekt, je vydané stavebné povolenie, keď si dobre pamätám, bolo to okolo 1 200 000, bol tam vtedy prístup ministerstva školstva na 800 000 dotácie, tam dokonca bola ukončená súťaž, ale ostalo to potom celé spad, pretože vymenilo sa garnitúra, musíme chvíľu počkať. Zas závisí od toho, či budeme mať takú potrebu, aby sme to riešili, či proste ten šport tu bude na takej úrovni, alebo bude tu možnosť organizovať medzinárodné podujatia, vtedy to začne byť zaujímavé. Pre naše dnešné potreby to stačí tak, ako je to. Je to nadčasové, málo ktoré také mestečko, jak sme mimo areál, ktorý za 20 rokov môže takto vyzerať, keď si ho sami nepokazíme. Alebo nepredáme nejakým Číňanom, alebo ja kedysi si pamätáte Dunajská streda tým Arabom. A keď sme išli stavať štadión, tak vlastníci štadióna v Dunajskej strede tu boli na Miave, ponúkali nám vodných hlavice, verejné to osvetlenie stĺpy a všetko, že to tam rozoberú, lebo to ich odchádzajú. To tu nehrozí. Aj Senica má vybudovaný nejaký štadión, je v privátnych rukách, proste to je milión problémov, ktorými sme sa dopredu vyhli. Ale stále, keby sa našiel seriózny záujem, naozaj by som celkom prijal, aby okrem spoločnosti na trest sa do toho zapíle iné podnikacie subjekty z Mijavy, je ich tu dosť a dosť finančne schopných, aby do tohoto vstúpili a tak, ako sme kedysi vybrali, alebo vybrali, to je zlý názov, ale naskladali od akcionárov skoro 80 000, čo nebolo nikde inde, tak aj teraz by sa to celkom hodilo pri našich investícii.
Ale nech sa páči, k prevodu akcií sa vrátme. Pán poslanec. Ja by som možno za finančnú komisiu zopakoval ešte, ktorá 7.12. na svojom zasadnutí 7.12.2020 prerokovávala rozpočet mesta pre rok 2021 a vrátane tohoto rozpočtu bola aj položka finančných operácií výdavkových 350 000 za účelom odkúpenia podielu Spartak Myjava AS od spoločnosti na adres Senica. Finančná komisia tento rozpočet doporučila schváliť mestskému zastupiteľstvu. Následne tento rozpočet bol schválený, takže po tejto stránke si myslím, že je to všetko v poriadku. Ďakujem. Dámy, páni, otázky. Keď nie, máte návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Myjave prerokovalo návrh na odkúpenie akcií spoločnosti Spartak Myjava od spoločnosti adres za B. Predmetom odkúpenia 35 kmenových akcií spoločnosti Spartak Myjava so sídlom IČO DIČO, spoločnosť zapísaná v obchodnom registri. Hodnota obchodovaných akcií je 350 000, finančná čiastka bola schválená mestským zastupiteľstvom 10.12.2020 uznesením číslo 134 na rozpočtu na rok 2021 a mestské zastupiteľstvo tento prerokovaný návrh uznesenia schvaľuje. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa hlasovania. 4. Ďakujem. Konštatujem, že sme schválili toto uznesenie. Tieto body programu sme, alebo teda rokovanie sme dneska týmto pádom program vyčerpali. Možno je jedna malá informácia, každý sa ma na to stále teraz pýta, čo bude s folklórnym festivalom. Viete, že sme povedali, že ho nejako spravíme v nejakej oklieštenej podobe a nejako inak. V spolupráci s Centrom tradičnej kultúry sa natočilo kopu podiatí, tie budú proste prezentované v televízii Nové, v regionálnych televíziách, na stránkach. A okrem toho sme pripravili ďalšie 4 veci, ktoré by mali bežať. Jedna z nich je výstava v múzeu, ďalšia je taká, že by bolo nejaké vyhrávanie po meste, ďalšia je taká, že by boli na pódiach vystúpenia a posledná je taká, že bude veľkoplošná obrazovka, na ktorej by sa to celé prezentovalo. Zajtra myslím, že o 11. máme prípravný výbor, kde sa musíme rozhodnúť. Totiž to sme stále v červenom okrese, na kultúrnom podujatí môže byť maximálne 200 ľudí. Organizátor zodpovedá v každej chvíli za to, kto je tam a či majú testy a či je ich presne 200. Takže musíme to zajtra celé rozmeniť na drobné a rozhodnúť sa čo. Predpokladám, môj návrh smerom k prípravnému výboru bude taký, aby sme dali veľkoplošné obrazovky, aby to, čo sme natočili, sme odpremietali obyvateľom, aby sme v meste dali možno 2-3 stánky, ktoré tradične bývali na folklóre, ale nerobili tam žiadnu inú kultúru, žiadne iné stretávanie ľudí proste a uvidíme. Ale na tom sa musíme dohodnúť, samozrejme závisí od toho vývoj, to sú ešte 2 týždne. Podľa čísiel, ktoré idú, budeme červení určite tento týždeň a pravdepodobne aj budúci. Čo bude potom, netuším, ale keby sme hneď z červenej prekročili do ďalšej farby, stále zostávame na počte 200. Takže s tým moc nenarobíme. Na leto pripravuje sa celá rada kultúrnych podujatí, budeme o nich informovať, keď budeme vedieť, či budú môcť byť, ale od šlágra po veľký program pre deti, po Lucii Bílu, Peter Bíl, projekt Čechomor, malo by to byť všetko, celé to leto by v tých Trnovcoch malo byť bohaté, aby si tam každý našiel to, čo potrebuje. Samozrejme, všetko závisí od toho, aké budú počty. Keď bude možné byť s počtami 500, budeme to organizovať, keď pôjdeme pod počet 500, robiť to nebudeme, lebo to je ekonomická samovražda, to proste nebude mať žiaden zmysel. Niektoré z týchto podujatí by mali byť smerované aj humanitárnym spôsobom, alebo proste taká vďaka, napríklad Peter Bič projekt, ten koncert je zazmluvnený, poskytuje mestu alebo zdravotníckym pracovníkom v meste a ľuďom, ktorí sa zúčastnili tých veľkých testovaní a vakcinácií a všetkého bezplatné lístky na svoje vystúpenia a všeličo, ale to bude závisieť od momentálnej situácie. Zatiaľ sa nám to celkom nedarí sa z toho dostať, tie čísla sa nám stále pohybujú kdesi.
jeden týždeň, minulý týždeň sme z 1100, ja neviem, 80 ľudí mali pozitívnych dvoch, včera zo 117 štyroch. Takže je to v rodinách, v komunitách malých a pri takom malom okrese sa nám to proste stále drží v tej 7-dňovej incidencii na úrovni, kde máme problém. Není tam hľadať žiadnu konšpiráciu. Naozaj máme vážne problémy s tým, že máme veľa ľudí, ktorí sú staršieho veku a tí sa rátajú krát 4, zvyšujú mieru rizika. Mieru rizika máme v tom, že sme prihraničný okres a obrovské riziko nám spôsobuje umiestnenie veľkej nemocnice v takom malom meste, kde je 190 posteli a 400 zamestnancov, ktorí vytvárajú veľké riziko smerom k obyvateľom, lebo to sú ľudia, ktorí tu žijú, majú tu svoje rodiny. Takže to je všetko to, čo nám robí tie malé čierne bodečky alebo červené, ktoré nám potom vždy regionálna hygiena zaráta, že nás vždy posune o stupeň horšie, nie lepšie. To je celý náš nejaký problém. Preto sme rozbehli masívne snahu vakcináciu. Bohužiaľ musím povedať, dám si na to dole, lebo však už sa zadusím za chvíľu. Napriek tomu, že sme presviečali hygienu, presviečali sme ministerstvo zdravotníctva, presviečali všelikoho, že keďže sme jediní na Slovensku, čo tu svietime ako nejaké memento alebo výkričník, že znamenalo by to v normálnej spoločnosti, že sa bude snažiť tomu červenému a tomu výkričníku nejako pomôcť a zvýšiť vakcináciu, zvýšiť opatrenia, pomôcť mu sa z toho dostať a vyhrabať, lebo sme sa stali rizikovým pre všetkých okolo nás, lebo taký maličký, však všade chodíme, tak sa nám nepodarilo dosiahnuť nejaké zvýšené prídely vakcína, ja neviem čo. Oslovili sme všetkých väčších zamestnávateľov v regióne s tým, že tak, jak sme spoločne dokázali nájsť formu, ako sa testovať, teraz vieme nájsť formu, ako zvýšiť záujem ľudí o vakcináciu. Tomu záujmu bránilo to, že ľudia sa dávali do čakárne a potom jeden išiel do Piešťania, do Trenčína, do Žiliny a každý niekam mal ísť. A nejaké krajské vakcinačné centrum nezmyselné, ktoré stavali. Pritom tu vakcinačných tým nám javé, to sú skvelé baby, ktoré sú ochotné robiť každý deň aj 12 hodín. Limitoval to len ten počet vakcín, ktoré sme dostávali. Vďaka tejto spolupráci sa nám podarilo, že dneska sú zaočkované všetky firmy, ktoré prejavili záujem väčšie, ich zamestnanci a rodinní príslušníci. V dnešný deň sa to ukončilo. V rámci tých nejakých pravidel, ktoré sme boli schopní dodržať, budeme sa snažiť tomu pokračovať. Otvorene hovorím, nikto nám v tom nebol ochotný pomôcť. Na naše výzvy, prosby, žiadosti, maily, telefonáty som sa akurát dozvedel. Tvrdo na tom pracujeme, v krátkej dobe sa dostane informácia od pána štátneho tajomníka, napríklad potom dva týždne sa zatajoval, nebral telefón, alebo vám odvíhala jeho sekretárka a povedal, áno, na tom robia. Možno ste prestanete po dvoch týždňoch volať, lebo však ako to sa neoplatí. Takže máme veľké šťastie, že tú nemocnicu máme a je tam podpora a opora v tých ľuďoch. A keď som si pozeral štatistiky, hovoril som to včera na porade vedenia mesta, blížime sa k nejakým 50% hranici, kde budú obyvateľ regiónu buď po covidovi, že ho prekonali, alebo zaočkovaní. Čo je celkom slušné. Otázka je, čo to bude znamenať v tých opatreniach a v riešeniach, lebo dnes vidím jedinú možnosť, ako zvýšiť záujem o vakcináciu, v tom, že tí ľudia, ktorí proste sa podrobili tomuto a boli ochotní to absolvovať, budú menej obmedzovaní na tých osobných slobodách a pohybe a neviem čom. A to vlastne presvedčí aj tých ostatných, inak to už budú malé čísla a počty. Už to nie je také jednoduché. Ale je to celkom v poriadku, že nám tu vyskočí vždy nejaká rodinka a z takého malého počtu nám to spraví zlé číslo, s tým nespravíme. Nič. Takže dámy, páni, ďakujem vám dneska za to, že ste prišli, za pozornosť. 24. Končíme 24. tým, že navštívime niektoré miestne časti, tak ako to vždy robíme, aby sme sa oboznámili aj s tými okrajovými. Takže vás poprosím, treba sa primerane tomu obliecť. Ďakujem pekne.